ako by sme nemali určite cvičiť. Čo sa deje, že sme schopní zdvihnúť ešte vyššiu váhu, keď už zapájame všetky svalové vlákna pri 80% našej maximálky. 80% intenzita je z hľadiska hypertrofie pre mňa oveľa výhodnejšia ako 90%. Takže zdravím všetkých pri novom videu a v tomto videu sa konečne dostávam k tomu, k čomu som sa chcel dostať už dlho a postupne sa prepracovávame k hypertrofii, okolo ktorej je toľko mýtov, snad skoro toľko ako vo výžive a možno v niektorých oblastiach aj trošku viac. No proste hypertrofia je katastrofa, čo sa dneska tvrdí, čo tvrdia všetké Instagram fitnessky a sypači a hocikto. Čiže naozaj k tomu zaujmem veľmi vedecký prístup, ale predtým, než sa dostaneme k hypertrofii, potrebujem vás trošku predpripraviť k tomu vlastne, aby ľudia, ktorí nie sú až tak zorientovaní, mali trošku prehľad o tom, ako sa cvičí a čo je podstatné a tak ďalej. A potom sa dostaneme k tomu mechanizmu. Takže, čo je téma dnešného videa? A téma dnešného videa je, ako by sme nemali určite cvičiť, ako by sme mali cvičiť a čo sú to effective reps, čiže čo sú tie opakovania, ktoré dávajú zmysel. Čo to je intenzita, objem a frekvencia, pretože to sú základné veci, s ktorými budeme pracovať. Intenzita je král, predstavte si takú pyramídu. It was at this moment he knew. He fucked up. To vyzeralo trochu inak. Pyramídu, a kde na vrchu je král a to je intenzita. A nižšie je objem a frekvencia. Frekvencia má najnižšiu prioritu v tomto prípade. Čo to je intenzita? Intenzita je intenzita, za akou vykonávame daný cvik. Príklad, urobím. Moja maximálka je 100 kg na bench press, čiže tlak na lavičke. To je maximum, čo dokážem urobiť. Jedno opakovanie. Pekné, čisté, samozrejme, žiadne krútenie sa na lavičke a podobne, ako to vidíme. Pekné, čisté, jedno opakovanie 100 kg. 90% intenzita bude 90 kg a pri 90% intenzite sme schopní urobiť vo všeobecnosti asi 3 opakovania. No a 75% intenzita je asi 75 kg, vzhľadom k tomu, ak je moja maximálka 100 kg. A s tým by som mal byť schopný urobiť okolo 10 opakovaní. Čiže to je intenzita. Intenzita je úplný král, čo sa týka síly a hypertrofie. To znamená, že náš cieľ je mať vysokú intenzitu a snažiť sa zvyšovať to množstvo váhy. Čiže tá intenzita zostáva, ale tá váha by sa mala meniť. Inými slovami, keď teraz dám 100, tak môj cieľ ďalší mesiac bude treba 105, a ďalší mesiac 107 a tak ďalej. Ale intenzita vzhľadom k tomu, treba na pracovné série, bude stále rovnaká alebo podobná 75-80%. Potom sú všelijaké vlny a rôzna periodizácia a tak ďalej. To teraz neriešime. Riešime len to, čo je intenzita. Potom tu máme objem. Objem je množstvo opakovaní, aké vykonáme za nejaký stanovený čas. Môže to byť objem v jednom tréningu, ale najčastejšie riešime objem za týždeň. Čiže príklad, za týždeň urobím, chcem urobiť 50 opakovaní na bench press. A to je môj objem. Keď urobím 80 opakovaní, tiež je to môj objem. Keď tie opakovania rozdelím na 8 x 10 opakovaní v priebehu týždňa, tak to je môj objem. Môžem to rozdeliť aj po 5 opakovaniach na 16 sérií. Čiže objem je ten počet opakovaní, ktoré vykonáme. Ďalšia dôležitá vec je, ale čo je pracovná séria, lebo do objemu by sme nemali počítať rozcvičovacie série s veľmi nízkymi váhami, so 40 kg napríklad. Čiže objem počítajme iba pracovné série. Čiže urobím pracovné série, povedzme 80 opakovaní a to je môj objem. No a potom tu máme frekvenciu. A frekvencia, ako často to robím. Čiže napríklad
Ja si tých 80 opakovaní môžem rozdeliť na 2-krát. Čiže môžem si dať 2-krát do týždňa bench press po 40 opakovaní pri intenzite 75%. Napríklad. Čiže frekvencia je len to, ako si to podelím počas týždňa. A má najnižšiu prioritu. Teória nám hovorí, alebo teoreticky by malo byť výhodnejšie si tú frekvenciu zadeliť na každú svalovú partiu 2 až 3 krát do týždňa. Keďže zvýšená syntéza proteínu vo svaloch trvá do nejakých 36 hodín, tak teória hovorí, že ten stimul by sme im teda mali dať aspoň každých 36 hodín pre optimálny rast. To je teória. Nehovorím, že to hovorí aj prax. To hovorí teória. Konečne sa dostávam ku konceptu tzv. Effective reps. Lebo otázka zostáva, s akou váhou by sme mali teda robiť tie opakovania. A keďže vieme zo štúdií z posledných rokov, že my dokážeme rásť aj na veľmi nízkej intenzite, tak to môže byť trošku komplikované si stanoviť. Čiže vieme, že napríklad, ak mám maximálku 100 kg a ja budem robiť s 30 kg, je to 30% intenzita, a s 30 kg by som mal byť schopný urobiť takých 25 až 30 opakovaní pri tejto intenzite. Čo sa bude diať? Keď urobím 5 opakovaní, nestane sa takmer nič. To znamená, že tu funguje tzv. Hahnemannov princíp veľkosti. A tento princíp hovorí o tom, že zapájame vždy najprv všetky motorické jednotky podľa veľkosti, od najmenšej po najväčšiu. Inými slovami, keď pre nás tých 30% tá intenzita je tak malá intenzita, že to urobíme úplne hocikedy, tak čo sa deje tie prvé opakovania? Tak prvých 5 opakovaní, povedzme, zapájame úplne malé percento svalových vlákien. Čiže iba to nevyhnutné percento, ktoré potrebujeme na to, aby sme zdvíhali 30 kg. Ono to samozrejme dáva aj zmysel, ja neviem, keď sa treba postaviť z gauču, na čo by telo používalo úplne všetky svaly. Vôbec ich nepotrebuje, teda na plný výkon. Čiže používa iba ten výkon, ktorý v ten aktuálny daný moment potrebuje. Lenže na to, aby sme boli schopní mať hypertrofiu, aby sme dali dostatočný stimul tomu rastu, a v tom sa dostanem k ďalšiemu videu, že čo musí byť splnené na to, aby bola nejaká hypertrofia, ale toto je jedna z tých podmienok, tak na to potrebujeme zapojiť všetky svalové vlákna. Čiže ako je možné, že pri intenzite 30% vlastne sme schopní rásť? A je to možné pretože pokiaľ ideme až tak ďaleko, že ideme pred hranicu zlyhania, tak čo sa deje tie ďalšie opakovania? Tak pri nejakom 15. už používam, povedzme, strieľam od pasu 50%, 60% svalových vlákien. Pri 20 už to môže byť 80% a pri nejakom 23. opakovaní už to je 100% a tie posledné 2 dám vďaka rate codingu napríklad. Čo tým ale chcem povedať je, že aj pri nízkych intenzitách, keď ich vykonávame dostatočne dlho, tak tým, ako sa unavujú jednotlivé svalové vlákna, musíme zapájať ďalšie a ďalšie. Čiže na konci, už keď sme tesne pred zlyhaním, dochádzame k tomu, že tie posledné 3, 4, 5 opakovaní sú pre nás rovnako náročné ako prvé opakovania s vysokou váhou. Čiže zatiaľ, čo pri vysokej váhe sú náročné hneď všetky opakovania, tak pri nízkej najprv sa predunavíme a potom tie záverečné opakovania už musíme zapájať všetky svalové vlákna. Čím sa dostávam znovu cez Effective Reps, už sa ešte dostanem k tomu, čo to je, k rate codingu. Prečo extrémne vysoká intenzita, teraz sme si popisovali nízku intenzitu, prečo extrémne nízka intenzita, teda extrémne vysoká intenzita, nemá až taký význam na hypertrofiu. A ten dôvod je ten, že keď si napríklad dáme 90% z maximálky, tak čo sa udeje? Budem schopný urobiť orientačne 3 opakovania. Pri prvom opakovaní, hneď od prvého, zapojím úplne všetky svalové vlákna. Čiže všetky 3 opakovania budem zapájať všetky svalové vlákna, čo je dobré. Problém je, že pokiaľ by som dal nižšiu váhu, tak zapájam tiež všetky svalové vlákna, ale som schopný urobiť viac opakovaní. To, o čom hovorím, sa volá rate coding. Inými slovami, od nejakých
80% intenzity, a hovorím vo všeobecnosti, pre jednotlivé svaly to je vždy trošku iné, niekde je to 75, niekde je to 85, ale orientačne od nejakej intenzity 80%, to, čo sa deje, je, že zapájame všetky svalové vlákna. Čiže pre nás je, preto to je práve to, sa o tom hovorí ako tá najlepšia intenzita pre hypertrofiu, pretože tá intenzita je tak vysoká, že zapájame všetky svalové vlákna, ale čokoľvek nad túto intenzitu už nezapájame viac svalových vlákien. Čiže otázka zostáva, čo sa deje, že sme schopní zdvihnúť ešte vyššiu váhu, keď už zapájame všetky svalové vlákna pri 80% našej maximálky. Pri bench pressi 100 kg to znamená, že pri 80 už zapájam všetky svalové vlákna. Čo sa stane, že som schopný dať 100 kg napríklad? No a stane sa to, že keďže už nevieme zapojiť ďalšie svalové vlákna, tak sa nám zvýši rate coding. A rate coding je vlastne frekvencia signálu, ktorý je vysielaný do svalu a tá frekvencia sa zvýši. Čiže aj tá kontrakcia sa zvýši. Čiže to neznamená, že zapájame viac svalových vlákien, len sa zvýši frekvencia. Je to niečo ako turbo pri aute. Proste reálnych koní máte 100, ale máte tam turbo, ktoré vám tam dofúka ďalších 40 koní. Čiže od istých otáčok sa zapne turbo a to neznamená, že tie kone sú tam reálne, ale sú tam také dofúkané, však to poznáte. A toto je to isté. Už zapájame všetky svalové vlákna, ale od intenzity 80% a potom na to, aby sme boli schopní vyprodukovať ešte väčšiu silu, tak používame rate coding, čiže tá frekvencia, tá rýchlosť toho vysielaného signálu sa zrýchli. Čo to pre nás znamená z hľadiska hypertrofie? Z hľadiska hypertrofie to pre nás znamená to, že pre nás je optimálne ísť zhruba na 80%, pretože sa stane čo? Sice pri vyššej intenzite dám väčšiu váhu, ale tým, že nezapájam viac svalových vlákien, tak to pre mňa nie je o nič výhodnejšie ako intenzita väčšia ako 80%, ale zároveň dám menej opakovaní. Čiže pri 90% intenzite dám 3 opakovania pri zapojení všetkých svalových vlákien, ale pri 80% intenzite som schopný teoreticky dať okolo 7 až 8 opakovaní pri zapojení všetkých svalových vlákien. Čiže 80% intenzita je z hľadiska hypertrofie pre mňa oveľa výhodnejšia ako 90%. Ďalšia vec, ktorá sa deje a prečo nie je výhodné ísť treba každú sériu do zlyhania alebo prvé série do zlyhania, je to, že v prípade, že idem sériu do úplného zlyhania, napríklad ja dám si 80% zo 100 kg, to je moja maximálka, čiže s 80 kg a som schopný s tým urobiť 8 opakovaní. V prípade, že s tým urobím 8 opakovaní, tak idem do zlyhania. V princípe skoro pred zlyhanie. Ale ďalšiu sériu už na 100% 8 opakovaní nedám. Veľmi pravdepodobné je, že dám 6 opakovaní. A ďalšiu dám ešte menej. Veľmi pravdepodobne 4 opakovania. Keď to veľmi vyžmykam, tak 5. Čiže stane sa to, že tých opakovaní dám menej, ako keď urobím toto. Prvú sériu dám 5 opakovaní, ďalšiu sériu dám 5 opakovaní, ďalšiu sériu 5 opakovaní, ďalšiu sériu 5 opakovaní. Pri intenzite 80% 5x5 dám úplne v pohode. A to mám 25 opakovaní a toto sú tie effective reps. Čiže effective reps sú všetky opakovania, pri ktorých zapájame všetky svalové vlákna. A to, čo chceme dosiahnuť, je naakumulovať čo najväčšie množstvo effective reps tak, aby sme boli schopní dať čo najväčší stimul. Čiže keď pôjdem 90% intenzitu, tak tých effective reps budem mať oveľa menej, ako keď dám 80% a zároveň, keď dám 80% intenzitu a pôjdem prvú sériu do zlyhania, tak tých celkových effective reps pri zapojení všetkých svalových vlákien dám menej, ako keď pôjdem prvú sériu 5 opakovaní, ďalšiu 5, ďalšiu 5 a ďalšiu 5. Čiže to, čo je podstatné, a ten podstatný odkaz tohto videa je, podstatné sú effective reps, čiže množstvo opakovaní, pri ktorých zapájame všetky svalové vlákna. A druhá podstatná vec je, a to sa týka objemu, že my nechceme sa každý tréning zničiť. My chceme mať taký tréning, aby sme ďalší tréning dali úplne v pohode. Čiže, keď odtrénujem nohy a odtrénujem pri nich povedzme 25 effective reps, a urobím to rozumne,
tak ešte v ten týždeň som schopný dať ďalších 25 efektív reps. Zatiaľ, čo keď to urobím tak, že tam dám 90%, budem sa ničiť, každú sériu pôjdem do zlyhania, tak tých efektív reps budem mať oveľa menej, to je prvá vec. Ale druhá vec, ten objem budem mať oveľa nižší, pretože nebudem schopný v ten týždeň zregenerovať tak, aby som bol schopný dať rovnaký tréning. Čiže ten prístup, teraz sa zničím na tréningu, ako to vidíme veľakrát pri Instagram modelkách, ako to vidíme pri rôznych tréneroch, že toho človeka zničí a ten človek ledva chodí po svojich. A mysleť si, že wow, všetci tlieskajú, aký úžasný tvrdý tréning to je, že toto je ono. Tak to je úplný nezmysel. Tak ako, ja neviem, keď sledujete MMA, keď sa pozriete na to, že veľa tých súčasných bojovníkov hovorí, že prestávajú mať tvrdý sparring. Naozaj tvrdý sparring, pretože dostávajú tvrdé rany do tela, do hlavy a tak ďalej. Čiže ich to ničí. Sú schopní mať menej toho tréningu, sú schopní mať menej toho času na tej žinienke alebo v tej klietke, pretože keď ich tam niekto zmláti na tom tréningu alebo keď majú veľmi tvrdé tréningy, tak celkový ten objem potom môže byť jedine nižší. To je úplne logická vec. Takže toto isté sa týka aj tohto tréningu, toto isté sa týka silového tréningu. Vy musíte mysleť nie na to, čo urobím dnes, ale vy musíte mysleť na to, čo urobím dnes a ako to ovplyvní môj ďalší tréning a ako to ovplyvní môj ďalší tréning. Čiže existuje tam tzv. Sweet spot a ten sweet spot existuje vo viacerých športoch a to je najlepší pomer cena výkon. Čiže nejaká intenzita, nejaký objem, kde dokážem naakumulovať najväčšie množstvo nejakého stimulu pre rast. A väčšinou to býva tak, že ani jeden extrémny koniec, ani druhý extrémny koniec to nedokážu urobiť. Ale je tam presne ten stred, kde máte ten sweet spot. Čiže to je odkaz aj pre vás, aby ste sa nenechali zmanipulovať a zmiasť cez to, že vidíte nejaký zostrih hrozne tvrdých videí, kde ľudia odpadávajú a len takto dokážete rásť. Ktokoľvek bude tvrdiť, že sa máte zničiť v posilovni, tak tvrdí úplný nezmysel. A preto sa to volá bodybuilding, pretože vy sa nemáte ničiť, vy máte budovať niečo. A nikdy nevybudujete niečo cez to, že budete ničiť. Pikoška na záver, čo sa týka rate codingu, tak čo je zaujímavé, tak najvyšší rate coding máme napríklad v prstoch alebo v oku. Pretože tam potrebujeme mať extrémne vysokú frekvenciu toho signálu, aby sme boli schopní robiť napríklad jemnú motoriku. Keďže toto sú veľmi jemné, plynulé pohyby a keď sa pozrite aj na, keď študujú primáty a podobne, tak toto je to, čo im chýba. Že nemajú tú jemnú motoriku v prstoch, zatiaľ čo my máme. A za to je zodpovedný rate coding. Čiže ten je násobne vyšší oproti svalom, čo sa týka vecí ako oko alebo prsty, kde to musí byť veľmi citlivá a veľmi intenzívna tá frekvencia, aby sme boli schopní robiť toto. Takže tak. Ďakujem ešte raz, toto video je naozaj dlhé, ale naozaj veľmi informačne nabité. Dúfam, že to oceníte, dúfam, že to má zmysel, že vám dávam takéto hlboko informačné videá. Určite daj odber, lajky, všetko možné. Ďakujem vám za každý jeden odber, hrozne ma to teší a motivuje. A samozrejme napíš mi do diskusie tvoje akékoľvek skúsenosti, čo sa týka v posilke, ako cvičíš, čím cvičíš vysoký objem, nízku intenzitu, vysokú intenzitu, nízky objem, celkovo ako ty cvičíš v posilovni. A ak máš akékoľvek otázky, tak sa ti ich pokúsim v diskusii alebo takto cez video zodpovedať. Takže tak, pekný deň.